Pozdravujem z nového podcastového štúdia, ktoré sme si v rámci Erudo pripravili a dnes v rámci prvej epizódy sa budeme rozprávať o programe EduPower. EduPower je program, ktorý sme pred niekoľkými mesiacmi začali pripravovať a spustili ho a dnes nám o ňom viacej príde porozprávať David Richter, ktorý je programovým manažerom v rámci Erudo. Okrem toho, že má na starosti program EduPower, v minulosti mal na starosti aj náš program zameraný na projektové vyučovanie PBL Akadémia, no a ešte predtým pôsobil na Nivame a v rámci neziskovej organizácie Amavet, takže má bohaté skúsenosti so vzdelávaním. David, vítaj. Ahojte, ďakujem za pozvanie. A na úvod, ak by si nám mohol prosím priblížiť, o čom je program EduPower, čo je jeho hlavnou misiou a pre koho je určený? Program EduPower sa snaží prinášať učiteľom matematiky, fyziky a techniky rôzne inšpirácie na svoje hodiny. Môžu to byť aktivity krátkodobého na 1 hodinu zamerania, prípadne na viac predmetové alebo dlhodobejšie aktivity alebo projekty. No a tým hlavným cieľom je motivovať a inšpirovať žiakov práve k matematike, fyzike, technike, aby ich zažili možno trošku inak, ako štandardne zvyknú na našich školách, aby to mali formou zážitku, aby videli prepojenie s reálnym životom. Prečo práve tieto 3 predmety, matematika, fyzika, technika? Už dlhodobo vidíme, že záujem o tieto predmety upadá a žiaci a žiačky vnímajú náročnosť týchto predmetov. My by sme radi ukázali, že aj matematika vie byť nejakým spôsobom hravá, aj teda ostatné predmety a cieľom je teda aj možno trošku ich ako žiakov a žiačky nabádať k tomu, aby sa tej matematike, fyzike venovali aj tým zážitkom, možno nie priamo, neboli skúšaní a testovaní, ale aby možno aj potom tú strednú školu zvážili nejakého technickejšieho charakteru a zostali tu na Slovensku. Pekne si to zhrnul. A my za Erudo si to takto uvedomujeme. Myslím, že si to čím ďalej tým viac ľudí aj v spoločnosti začína uvedomovať. A na konci dňa aj z ministerstva školstva v poslednej dobe práve je tu tlak na to, aby išlo viacej učiteľov práve týmito smermi, aby potom mal kto vôbec učiť tieto predmety. Zároveň je tu tlak na to, aby teda naozaj žiaci a žiačky sa zaujímali o tieto predmety. No ale teda nie je to len o nás a nie je to teda len o tých ďalších aktérov ako ministerstva a podobne, ktorí si tiež uvedomujú tú dôležitosť týchto predmetov a týchto technických smerov, ale je to aj partner, ktorým sú Slovenské elektrárne. A akým spôsobom do toho vstupujú a možno ak by si vedel priblížiť za nich, že vlastne s čím oni prišli do toho programu? Áno, tak Slovenské elektrárne cez svoju nadáciu v podstate nadviazali spoluprácu s Erudom a snažia sa ako keby aj trošku robiť osvetu v týchto témach. To znamená aj v STEM vzdelávaní a popularizácii aj týchto možno trošku technicky náročnejších predmetov, tak ako ich niekedy vlastne v škole máme a nazývame. A teda vidíme, že teda Slovenské elektrárne naozaj majú záujem o to, aby sa rozširovali tieto predmety. Je to nielen kvôli tomu, že potrebujú oni sami zamestnancov, ako každá veľká firma, ale naozaj potrebujeme naozaj ako spoločnosť nejakým spôsobom rásť a posúvať sa v týchto oblastiach, aby sme naozaj vedeli fungovať do budúcna. A teda na to, aby sa toto naozaj celé mohlo udiať, potrebujeme zapojiť relatívne veľa ľudí, takže koho všetkého zapájame skrz aktivity a rôzne workshopy, prednášky, prezentácie do programu? Tých aktivít už máme niekoľko za sebou. Sú to predovšetkým webináre a workshopy. Zapájame aktívne učiteľov, učiteľky z celého Slovenska. Máme množstvo zanietených učiteľov, učiteľiek. Zároveň pripravujeme množstvo aktivít a súťaží aj pre žiakov a žiačky do súťaží a taktiež spolupracujeme aj s Pedagogickou fakultou Univerzity Komenského a cielime niektoré aktivity aj na študentov, študentky pedagogiky v rámci Slovenska. To môže mať potom aj dlhodobý impact, že veľa tých vecí asi sa prejaví až neskôr. Napríklad tá práca s budúcimi učiteľmi. Ale je tu už niečo, teda, kam sa aj žiaci a žiačky môžu hneď zapojiť. Tak začneme rovno teda jednou z tých súťaží, alebo teda víziev, do ktorej sa žiaci a žiačky môžu teraz zapojiť. A to je výzva Vysvetli to po svojom.
presne tak, vysvetli to po svojom. Veľmi sa mi páči názov tej súťaže. V podstate ide v krátkosti o videovýzvu. Jej cieľom je, aby žiačky natočili jednoduchý experiment, jednoduchý pokus, ktorý možno zažili na fyzike, ale možno aj nezažili a chcú ho sprostredkovať svojim spolužiakom, spolužiačkám a vysvetliť možno nejaký jav, prípadne nejaký vzorec takouto jednoduchou a krátkou formou. Takže to si zhrnul to zadanie. Ten limit je maximálne 3 minúty. Aké rôzne experimenty napríklad by sme tam mohli vidieť, alebo akým spôsobom by sa mohli inšpirovať vôbec, čo vlastne vytvoriť? Tak inšpirovať sa dá určite aj od učiteľa, ktorý jednak aj to učivo v rámci fyziky napríklad učí, to znamená jednotlivé tie javy, napríklad magnety, atmosférický tlak, to môžu byť napríklad z fyziky, na matematike to môžu byť nejaké merania, objemy, povrchy telies a podobne. Čiže nejde ani možno, že tak o kvalitu toho videa, ale práve o to vysvetlenie svojim spolužiakom, spolužiačkám, ako a čo sa deje vlastne v tom jave a to, čo natočíva. Takže si už naznačil, čo by malo byť obsahom toho videa, akým spôsobom budú hodnotené tie videá a čo je to najdôležitejšie, čo za to môžu potom dostať. Určite, také ceny sú zaujímavá téma. Čo sa týka hodnotenia, aj z hľadiska organizácie súťaže, máme vlastne 4 mesiace, počas ktorých sa táto súťaž vlastne realizuje. Zapojiť sa dá každý mesiac. Po každom mesiaci spravíme vyhodnotenie. No a čo sa hodnotí, tak určite je to vlastne aj výber toho experimentu a spôsob vysvetlenia, čiže z tohto pohľadu aj nejaká originalita, nápaditosť, ale aj kreativita tých žiakov, ako sa možno s nejakým pokusom, prípadne aj materiálom, ktorý naň budú potrebovať, vlastne vedia vyhrať. No a potom je to samozrejme aj to vysvetlenie. To znamená, chceme priblížiť aj my matematiku, fyziku, techniku svojim spolužiakom, spolužiačkám, vidieť tam niečo zaujímavé, čo možno je ten aha moment správny, takže určite aj na toto sa bude brať ohľad. Ambasádorom tejto súťaže je Mišo Figura, ktorý teda natočil niekoľko promo videí, a ktoré tam môžu byť videné na sociálnych sieťach, ale vo viacerých z nich sú relatívne veľké plamene. Pamätám si aj tu presne v tomto štúdiu, keď sme to natáčali, tak na miestami trošku lepilo. Čo je dôležité v rámci tej súťaže a v rámci natáčania tých videí, aby žiačky dodržali, aby teda všetko prebehlo v bezpečí? Tak samozrejme všetci by mali ísť do súťaže dobrovoľne, hej, to znamená, že ak niekoho natáčam, tak by mal o tom vedieť, mal súhlasiť s tým, že ho nahrávam a že sa vyskytne vlastne v takomto súťažnom videu. Druhá rovina alebo druhá otázka je o tej bezpečnosti, to znamená, ak robíme nejaké experimenty, vždy musíme zohľadniť, aké riziká hrozia napríklad nám pri natáčaní, prípadne našim spolužiakom, spolužiačkám. To znamená, ak pracujeme s nejakým horlavým materiálom, vždy o tom musíme informovať učiteľa a je dobré a je v podstate aj dôležité, aby ten učiteľ bol aj pri tom natáčaní. To znamená, aj on v nejakom momente predpokladal rizika a mohol takto zabrániť napríklad použitím nejakých nehorlavých materiálov, pomôcok a tak ďalej. Takže na bezpečnosť veľmi dbáme a odporúčam všetkým, ktorí sa zapoja do súťaže, si vopred prečítať taký krátky manuál k bezpečnosti. Áno, ktorý je tam jednou z príloh v rámci tej výzvy. Ďakujem. A toto bola teda žiacka výzva, nie súťaž. Súťaž takú žiacku ešte samozrejme budeme mať a o nej sa bude informovať v priebehu najbližších týždňov až mesiacov. Ale teda okrem tejto žiackej výzvy už je teraz možné zapojiť sa aj do učiteľskej súťaže, ktorá sa nazýva Sila nápadu. Silný názov. Čo za ním stojí? Presne tak, ako hovoríš, stojí za ním naozaj, že nielen nápad učiteľa, učiteľky, ale už zrealizovaná nejaká aktivita, ktorú učitelia možno bežne pre nich robia na svojich hodinách, ale nikto možno o nich nevie a oni častokrát majú úžasné nápady, úžasné aktivity so žiakmi, a ktorými môžu inšpirovať aj ďalších. A my by sme radi tieto aktivity už zrealizované, ktoré učitelia a učiteľky majú, aj spropagovali a možno ukázali ďalším a inšpirovali tým stovky, možno tisíce učiteľov na Slovensku, aby aj oni mohli tieto aktivity si vyskúšať na svojich hodinách a zažiť možno, čo ešte nezažili. Takže nemusia nevyhnutne vytvárať niečo nové, ale skôr hľadáme zdokumentovanie už niečoho overeného, čo učitelia často robia. A teda, presne ako si povedal, ten cieľ je inšpirovať ďalších učiteľov, rozšíriť tie veci, ktoré sa už častokrát veľmi krásne dejú na hodinách
primárne teda matematiky, fyziky a techniky. Aké témy sú preferované? Akými témami sa môžu prihlásiť? Možno čo bude zaujímavé pre porotu? My to ani veľmi nelimitujeme z hľadiska tém, to znamená skôr predmetov, tak ako hovoríme o matematike, fyzike, technike. Cieľom je naozaj, aby učiteľ tú aktivitu ako keby popísal trošku viac, prípadne mal nejakú fotodokumentáciu. To znamená, že môže to byť aktivita na 10 minút v rámci 1 hodiny, môže to byť aktivita na viacero hodín, prípadne aj na mesiac, prípadne nejaký projekt, alebo ak učitelia robia aj projektové vyučovanie a pracujú so skupinami žiakov, tak môžu a budeme radi, ak nám ukážu aj takéto aktivity, ktoré robia, prípadne ak sa prepájajú možno, že aj s kolegami v rámci matematiky, fyziky alebo aj iných predmetov s matematikou, fyzikou, technikou, tak práve tie chceme, aby nám popísali v krátkosti, nič náročné, možno aj ak majú nejakú fotografiu v súlade s GDPR, tak nám ju aj nebali sa poslať, tým pádom slúži to naozaj na to hodnotenie v tej súťaži. No a my budeme vyberať a snažiť sa vybrať práve tie aktivity, ktoré môžu inšpirovať ďalších. A teda samozrejme s výnimkou finančnej odmeny, aká je tam tá pridaná hodnota pre učiteľa alebo učiteľku, ktorý sa rozhodne prihlásiť tento svoj projekt, zdokumentovať ho, možno nejaký čas na tým stráviť, ho zdokumentovať, dať do stavu, že ho môže potom na edupower.sk zavesiť. Aká pridaná hodnota je tam pre ňo? Čo z toho má? Tak samozrejme, máme tam to aj finančné ocenenie pre učiteľa, máme tam vlastne exkurziu do Energolandu, ktoré je vlastne také popularizačno-náučné zariadenie slovenských elektrární. No a máme tam vlastne aj materiál a pomôcky v celkom zaujímavej hodnote, ktoré môžu učitelia pre svoju školu získať, čo je, myslím si, že pekná veľká vecná cena a učitelia môžu práve tie svoje hodiny ozvláštniť rôznym materiálom, rôznymi sadami na experimenty a pokusy, prípadne aktivity. Takže tá odmena je vlastne financie pre učiteľa, financie pre školu a zároveň exkurziu do Energolandu. Je to len pre učiteľa alebo aj pre žiakov? Je to samozrejme aj pre žiakov. Energoland je o žiakoch a o tých zážitkových aktivitách, ako si vedia možno, že niektoré javy aj z hľadiska energie, ekológie vlastne vidieť a vyskúšať. To znamená, je to vlastne pre celú triedu. To znamená, celú školu zoberieme spolu so slovenskými elektrárňami a pripravíme im takýto zaujímavý program. A pre tých, ktorí ešte neboli v Energolande alebo o ňom počujú prvýkrát, tak kde sa nachádza a čo v ňom uvidia? Energoland je v podstate taká veľká hala s rôznymi ako keby zariadeniami, pokusmi, vysvetleniami, ako funguje jadrová elektráreň, ako všetky zariadenia tam sú, ako môžeme možno, že aj my myslieť na to z hľadiska ekológie, prečo je vlastne jadrová energia zaujímavá z hľadiska rozloženia a tej pomoci vlastne s výrobou elektriny. No a sú to samozrejme ďalšie témy, ktoré už tam sú detailne rozobraté. V rámci Energolandu sú aj lektori, ktorí vlastne sprevádzajú týchto návštevníkov a triedy, takže im vedia pripraviť ako keby aj také zaujímavé aktivity, nielen teda o sedení a pozeraní sa na nejakú prednášku, ale naozaj aj tým zážitkom, tým napríklad výrobou elektrickej energie na nejakom bicykli alebo súťažou v vyrobení vlastne pohybom energie. Takže jednoznačne, keď sa žiaci a žiačky dostanú do Energolandu v Mochovciach, tak bude to pre nich zážitok. Nielen teda byť tam v blízkosti jednej z dvoch jadrových elektrární na Slovensku, ale teda aj ísť dovnútra a tam si vyskúšať tie experimenty. Možno na záver, ako bude vyzerať záver tej súťaže, kde prebehne a akým spôsobom budú aj učitelia ocenení a tie projekty potom ďalej komunikované? Súťaž pre učiteľov beží do 24. januára. Po tomto termíne samozrejme budeme hodnotiť, vyhodnocovať súťaž, no a budeme sa pripravovať už na konferenciu EduSummit, ktorú budeme mať približne v polovici mája. Budeme veľmi radi a radi pozveme nielen víťazov súťaže učiteľov, pozveme aj tých, ktorí sa zapojili do súťaže na túto konferenciu, kde jednak prinášame také konkrétne aktivity, ukážky v rámci hodín, ktoré učitelia môžu si aj zobrať a odučiť na tých svojich hodinách. Zároveň chceme tam prezentovať aj
tie úspešné aktivity, ktoré učitelia prihlásili. Takže určite ich radi uvidíme aj na tejto konferencii osobne a osobne zažijeme možno, že aj na workshopoch niektoré tie zaujímavé pokusy. Áno, bude to druhý ročník takéhoto samostatného Edu Summitu a po minulom roku sme mali naozaj že veľmi dobrú spätnú väzbu a veľmi veľa inšpirácií tam bolo, či už v rámci prednášok alebo v rámci workshopov, takže myslím si, že pre učiteľky, učiteľov naozaj že veľmi, veľmi vhodná konferencia. A ďakujem ti za zhrnutie teda aj tej žiackej výzvy, vysvetli to po svojom, aj učiteľskej súťaže Sila nápadu. A ak niekto nezachytil všetky informácie alebo naopak by chcel ešte viacej informácií, kde ich nájde? Nájde ich na webe súťaže edupower.sk, zároveň máme aj Facebook, to znamená facebookovú stránku Edupower, zároveň kľudne sa môžu obratiť aj na nás, na náš tím, konkrétne na mňa, na kolegov v rámci Eruda a radi im zodpovieme všetky otázky a budeme veľmi radi, ak budú chcieť inšpirovať ďalších učiteľov, učiteľky a posunúť takto aj to vzdelávanie na Slovensku v týchto predmetoch vpred. A zároveň teda na tejto stránke edupower.sk nenájdu len informácie ohľadom súťaží, víziev, ale aj ohľadom vzdelávaní, webinárov, workshopov, takže ktoré vlastne každý mesiac teraz už od začiatku školského roka máme. Takže tam sa môžu prihlásiť, viaceré z nich sú online a niektoré z nich sú aj fyzicky v regiónoch, takže je tam aj takáto možnosť. Čo je tvojim záverečným odkazom pre tých, ktorí možno ešte váhajú, či sa zapojiť do programu alebo do niektorej z tých súťaží, víziev? Určite nech sa zapoja, to znamená, nech nám spíšu aj tú krátku aktivitu, ktorú robia. Učiteľ častokrát možno ani nevidí, aký môže mať prínos a môže urobiť vlastne akú inšpiráciu aj ostatným kolegom, kolegyniam, prípadne aj učiteľom, ktorí nemajú skúsenosť s takýmito aktivitami, prípadne aj pre začínajúcich učiteľov. Takže naozaj aj tie naše konferencie, aj tie naše workshopy sú práve o zdieľaní tej dobrej praxe, tých aktivitách, ktoré učitelia možno majú vyskúšané, ale možno o nich nikomu nepovedia. Ďakujem ti, David, za predstavenie a teda iba časti programu EduPower, keďže vieme obidvaja, že v rámci programu EduPower je tých aktivít, ktoré už síce možno prebiehajú a niektoré ešte sa len pripravujú a budú vonku o niekoľko týždňov, mesiacov, je ich tam oveľa viacej, ale predsa by som možno povedal, ešte chcel sa spýtať, že čo je tvoj najsilnejší moment zatiaľ v rámci tých posledných mesiacov v rámci EduPower, či už nejakého workshopu, webináru, z nabíjačky, čo bola naša letná škola, ktorú sme robili. Máš tam nejaký takýto silný moment? Tie momenty prichádzajú s tými aktivitami, ktoré robíme. Skôr sa veľmi teším, že máme veľmi dobrú spätnú väzbu na tie ukážky aktivít, ktoré reálne prinášame s tými našimi učiteľmi, inšpiratívnymi učiteľmi a inšpiratívnymi učiteľkami. Takže z tohto pohľadu sa z toho veľmi teším. Zároveň je veľmi pre mňa také zadosťučinenie, keď vidíme, že aj keď chodíme po školách, tak ako to na tých hodinách vlastne môže vyzerať, ako sa vedia prepojiť predmety, napríklad matematika s fyzikou a vieme vlastne ako keby z nejakej teórie. Príkladom bolo také učenie sa o čase a meradlách času. Vieme vlastne pri týchto predmetoch a prejsť do toho praktického skúšania, bádania do nejakého laboratória, kde reálne môžeme aj konštruovať prípadne nejaké zariadenie, ako náš taký jednoduchý časomerač a podobne. Takže to sú naozaj aktivity, ktoré vidíme, že žiakom veľmi, veľmi dokážu tú matematiku a fyziku priblížiť. Takže z tohto sa ja veľmi teším a teším sa, keď sa na nás obratia aj ďalší učitelia a učiteľky aj formou tejto súťaže. David, ďakujem, že si sem prišiel a porozprával nám o EduPower. Ďakujem za pozvanie. Ak vás zaujal program EduPower, či už ako učiteľa, rodiča, riaditeľa školy, prípadne celkovo len nadšenca, ktorý sa zaujíma o vzdelávanie a nejakým spôsobom by sa chcel zapojiť, môžete ísť na stránku edupower.sk, kde nájdete možnosť prihlásiť sa na odber newslettera, vďaka ktorému budete dostávať pravidelné informácie o tom, ako sa zapojiť a čo sa v rámci programu deje.